Ahoj, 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 Marek. No, pozrel som si to tvoje video, ktoré si natočil, to 8-minútové na tom tvojom kanáli na YouTube. Brácho, ty si fakt myslíš, že ja som fakt taký kokot naozaj? Ty si to naozaj myslíš? Tak poďme si to teraz celé rozobrať a ja ti ukážem, aký kokot si ty. Pretože toto, čo si natočil, toto video, čo si tam postol tie fotky a tieto pičoviny a to video, tak ťa totálne rozoberem. Braško, na súčiastky. Na súčiastky, aby si pochopil, že na mňa nemáš. Čau, pánem. Videli sme tvoj Revo Talk ohľadne Mareka Janúcha a chceli by sme ťa trošku dať do obrazu, čo je vlastne tá Deniska zač. Mňa do obrazu, kto je Denisa alebo čo je Denisa, nemusíš absolútne vôbec dávať. Poprvé, pretože ju poznám o mnoho dlhšie ako ty, si vôbec vedel, že nejaká Denisa Fedoreková existuje. To je jedna vec. Lebo ja sa s Denisou poznám ešte aj predtým, jak ty si s ňou vôbec chodil. Ešte keď len začínala s tým svojím, ktorý má, s tým, čo má s ním dieťa. Takže mňa takéto pičoviny tuto akože učiť, školiť a vysvetľovať a ukazovať mi absolútne vôbec nemusíš. To je len prvá vec, ktorú ti hneď poviem hneď na úvode. Ale ideme ďalej. To, že si tam zase posťahoval moje fotky a urobil si screenshoty z mojich videí, čo mám na TikToku, beriem. Ty si není schopný si totiž to zohnať nejaké iné fotografie, iné videá a tak ďalej. A že ich je po internete. Ale ty si také tupelo, chlape, že ty to nenájdeš. Pred tebou sa možno hrá na svetu, ale v skutočnosti nie je taká sveta. Deniska Fedoreková. Pamätáš si, keď si chodila s Marekom a písala si s druhými chlapmi? A Marek, ty si pamätáš, že si chodil s Denisou a písal si s druhými ženami? Aj tie screenshoty mám. A nie jeden. Toto sú tvoje správy s nemenovaným mužom, kde si mu postilovala svoje nahé fotky. Áno, presne to, začiarané sú nahé fotky. Marek, aj tvoj pipík lieta po internete, a čo teraz, toho sa mám posrať, alebo čo? Aj môj pipík lieta po internete, a čo sa mám tiež z toho posrať? Počúvaj ma, Starky, pokiaľ nebudem vidieť evidentne, že to je jej telefónne číslo, alebo že to bolo jej telefónne číslo, tak ty môžeš postovať screenshoty pre mňa za mňa aj z Mailmaku, je mi to úplne jedno. A aj tak viem, že to je kokotina, pičovina a že to není jej telefónne číslo a není to ona. Ale dobre, v porádku, pokračujeme ďalej. Lebo kľudne si to mohla písať aj s tebou, len pod iným telefónnym číslom, pretože ako veľmi dobre vieme, ty si tých čísel mal viac a ty si s nimi velice rád kombinoval a predstavoval si sa raz tak, raz onak, raz hentak. A AI fotky si vyrábal svoje, alebo si posťahoval nejakých zahraničných ľudí fotky a používal si ich ako že si to ty. No tak, Starky, pokým to nebude mať s istotou, tak mi fakt môžeš tvrdiť, že to posielala pre mňa za mňa aj Čubírková. Dobre? Marek Janúch má 2-ročný vzťah a nepotrebuje riešiť minulosť. Je plne sústredený na budúcnosť. Takže on nepotrebuje riešiť minulosť, hej? Dobre, tak sa poriadne pozeraj. Takže stále mi ideš tvrdiť a stále si budeš tvrdiť, že ty nepotrebuješ kurva riešiť minulosť, hej? A čo je toto, prosím ťa? Čo je toto, prosím ťa? Tuto sú videá o Denise ešte z minulého roku, do piči. Ale ty nepotrebuješ riešiť minulosť? A prítomnosť. Takže, tak. Deniska, ďalšia vec. Nepamätáš si, ako si náhodou ty bývala trošku? Neboj sa, aj odtiaľ máme video. A dostalo sa nám toto. A presne takto si bývala, keď si začínala s Marekom. The
Poďme sa zahrať ako malé deti. Bum! Čakáš snáď pusinku a kvety. Vítaj v mojom svete, ty chyba vo vývoji. Akože keby si toto video nerecykloval a nepoužil ho už niekoľkatý krát, tak poviem, že fajn, v pohode. Možno som to nevidel u tej Denisy, že možno som bol slepý, že keď som tam došiel, že tam bol poriadok a že tam bol takýto neskutočný bordel. Ale kto je Lenka Mruškovičová Friedlová? Denisa Fedoreková, teraz na neho kidáš, ale to, že si ho fajčila a fajne fajčila, tak to si očividne nepriznáš. Ale ideš na neho kidať. Denisa, tvoja fotka. Jaj, tak to ti chýba. Fajne ti naťahovala roláčik, no Ježiši Maria, no a tu sme ku koreňu veci došli. Takže tu není problém s tým, že vlastne ona ťa opustila, ale že tebe chýba je dudlátko. No, môj zlatý. Chudáčik, no. Vieš, môj zlatý, toto, čo si teraz predviedol, že si vlastne takúto fotku postol von, akože síce si ju akože zarozmazal a tak ďalej, tak to len svedčí o tom, aký si tupelo a lopata. To fakt. A takýchto screenov máme strašne veľa, čo sa týka aj komunikácie, videa a tak ďalej, tak ďalej. Deniska, ak ti je tak strašne ľúto, chceš vidieť Mareka teraz? Tu ho máš. Ježiš, to nahrávam. Jaj, sorry. A 1. mája sa Marek odfotil s novou partnerkou a tu máš Mareka so svojou novou partnerkou. Takže asi tak. Takže ty mi chceš povedať, že táto fotka a táto fotka je jedno a to isté? Bože, ty si kokot. Takto dobre som sa dlho nezasmial. Ty si fakt myslíš, že my sme obmedzení. Aj, Mareček. Fotky nie sú žiadno upravované, ani nejako skreslené. A práve tým, že o tom toľko rozprávaš, tak práve tým si nás utvrdil v tom. A ináč, len tak medzi rečou, existuje totižto takýto program, do ktorého keď dáš nejakú AI fotku alebo AI video, tak ti vygeneruje alebo napíše, aká vysoká pravdepodobnosť je, že tá fotka alebo to video je AI. No a toto vyšlo na 97%. Smola. Vôbec nič. Sú tak, ako sme ich dostali. Deniska, k tebe. Ďalej v tom videu bolo, že ti má pán M. Marek ukázať, že chceš nejaký dôkaz o tom, že naozaj ten mail existuje. Tak ti môžem povedať, že ten mail naozaj existuje. Tu máš dôkaz. A že aj tie psychotesty chceš vidieť, si hovoril v tom videu, tak tu ich máš. Aby si pochopil, rozprávaš sa s človekom, ktorý sa so 4 kolesami a s volantom v ruke narodil. A to myslím smrteľne vážne. Ty si myslíš, keď mi ukážeš psychotesty, že si spravil na vodičák, že ja sa z toho zoserem? Však takéto psychotesty si vie zaplatiť hociaký debil za 50 €. No? Ale nechám to tak. Ja som nepýtal psychotesty k vodičáku. To spraví každý jebo. Ja som pýtal psychotesty k zbraniam. Chápeš to, môj? Lebo sa mi vyhrážal, alebo si sa mi vyhrážal, tak toto poviem, so zbraňou. Od toho som žiadal psychotesty. To som chcel vedieť, že ktorý kokot ti dal psychotesty. Pretože ty nejsi normálny.
Takže očividne o tom chalanovi viete veľké ho. Mne sa zdá, že on sám o sebe vie veľké hovno. Bohužiaľ. No a na margo tých 3 ruských degešov, ktorých si mi tam poslal, že akože že to je moja skupina, tak brácho, ja ti nebudem hovoriť, ani sa nebudem chváliť, ani sa nebudem vystatovať, ani nič. Ja ti len poviem jedno, neviem z kerej piči si ty vzal, že ja sa s tebou chcem mlátiť, alebo že ťa chcem prísť mlátiť, alebo volačo takéto, ja absolútne vôbec netuším, pretože nič také som nepovedal, lebo ja si pamätám, čo si hovorím a čo hovorím aj verejne do videa, pretože vždy je všetko sa môže obrátiť proti tebe. Ja som len povedal jednu vec, že dávaj si kurva veľký pozor na to, čo hovoríš, čo postuješ, čo rozširuješ. Pretože semienko je zasadené. Toto som povedal. A za tým si stojím, pretože to tak naozaj je. Ty absolútne vôbec nerozumieš tomuto žargónu a nerozumieš tomu, čo som tým myslel a preto si v tej svojej hlavičke pomotanej to nejak tak pospájal, že ťa chcem prísť napadnúť a zbiť do Považskej Bystrice alebo do tej dediny, v ktorej údajne by si mal žiť. No, musím ťa sklamať. Absolútne vôbec to není o tom. A druhá vec je, že absolútne vôbec... Jak to povedať slušne? No za debila ísť do kriminálu sa mi nechce. Poviem to otvorene. A taká menšia rada pre teba, Deniska, že vrácaj ľuďom peniaze, ktoré si napožičala. A hlavne preberaj si balíky, ale k tomu potom. Tu máš dôkaz o tom, že si nemala kde bývať. Tu je dôkaz o tom, že si neprebrala balík. No a v neposlednom rade si vypočuje... Marek, v určitom období si ani ty nemal kde bývať a bol si v detskom domove, pokiaľ si dobre pamätám. To je jedna z vecí, čo viem. Druhá vec je, že tiež ti párkrát hrozilo aj od tvojich adoptívnych rodičov, že nebudeš mať kde bývať. Lenže ty si to riešil ako? Trestnými oznámeniami na svojho nevlastného otca, teda na adoptívneho otca a tak ďalej a tak ďalej. Však to som všetko tam ukázal, to som všetko povedal. To je aj zdokumentované. Ale robiť si srandu z niekoho alebo zneužívať vlastne tie informácie, ktoré máš vo svoj vlastný prospech, to je také, vieš, to je také detské. A v tvojom prípade môžeš mať aj 100 rokov, ale ty furt budeš lopata. To si myslím ja. Tie hlasovku jednej ženy, od ktorej si Denisa požičala peniaze a nevrátila. Idem sa vyjadriť k nemenovanej slečne pani s dieťaťom. Mladá slečna si z jednej nemenovanej skupiny vyžiadala aj pobrala niekoľko stovky eur, že vraj nemá na alimenty, nemá pre dieťa čo jesť, nemá vyplatený nájom. Ako naše dievčatá sa jej pozbierali, poslali peniaze, ktoré aj pre ostatné dievčatá boli peniaze, aj sú. Nikomu sa nepoďakovala, ešte ani balíky neprevzala. Každého s prepáčením ojebávala. Vystupuje vždy pod každým iným menom. Presťahovala sa do Trnavy, kde je v jednoizbovom byte. Už teraz robí, nebolo jej dobre v krízovom centre, utekala za chlapmi. Od jedného, od druhého, od tretieho si vyžobrovala peniaze. Nadávala, urážala nás, baby, ktoré sme jej pomohli. Za vďačnosť sme ostali u nej a ešte neviem čo. Nevážila si našu pomoc, tak ani my jej nebudeme pomáhať. Ako ona do nás, tak aj my do nej.
A Marečku, že zrovna ty máš odvahu napísať také niečo Denise, že aby vrátila svoje peniaze. Brácho, ty keby si mal začať vrácať peniaze, neskončíš do konca roka. A neboj sa, ja mám informácie, či z Bazošu, či z Facebook Marketplaceu, či z iných portálov, kde si údajne predával nejaké veci, väčšinou dielili na Škodovicu, len tak medzi reču, alebo kupoval a nevyplatil tých ľudí, však si nahlásený vo veľmi veľa skupinách, dokonca na Bazoši, akože si dosť jasne vyhlásený, že aby ti nikto nič nepredával. Takže ako neviem, čo ty útočíš na niekoho, aby vrátil peniaze. To je jedna vec. A druhá vec, pokiaľ viem a pokiaľ ja mám informácie, tak tie peniaze nechcela vrátiť ani jedna. Ani jedna. Nemám samozrejme na to nejaký dôkaz, ale informácie nejaké mám. A neboj sa, keď sa do toho oprem, tak dostanem aj dôkazy. Napríklad aj o fejkových profiloch Denisa Fedoreková, ktoré žiadali peniaze, cicali peniaze, pýtali peniaze a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A že to končilo na tvojom účte, napríklad, údajne. Potom ďalšie také všelijaké podvody, ako zapísanie niekoho do nejakej skupiny a dať tam zlý dátum narodenia. A mohol by som pokračovať, kľudne by som mohol pokračovať. Marečku, semienko je zasadené. To len tak pre informáciu. Takže čau a som zvedavý, že čo natočíš na budúce, že na čom sa tak dobre zasmejeme. Krásny večer ešte.